Čaute ľudia, moje meno je David a dneska vás vítam pri dnešnom novom videu. Dneska si znova zahráme Tuning Club online. Naučil som sa to naspamäť, chvála Bohu. Dobre, už sa mi to načítalo. Dneska by som si znova chcel zahrať s vami. Môžeme si kúpiť auto. Či získať zdarma. Koľko mám? Truchy sú len tieto dve. No poď. Čo získam? Nice. Nice. Koľko? 5000? No počkať, pozriem, či nejaké auto nemám na nejaké auto. Toto stojí 7. Siatkačok. 95 našetríme a kúpime si toto auto. Nejdeme voľnú místnosť, dneska pôjdeme bombu. Bomba ma strašne bavila, čiže môžeme ísť na to. Nice, tak môžeme ju hrať. To je dobre. Copyrighted music. Prosím, čakajte. 3, 2, 1, hádam, nemám bombu, môžeme ísť. Nemám bombu, ten tam má bombu. Wait, ja tu. Around the house. Počkaj, on má Toyota Supru. Počkaj, Nuke. To je moja. Chone, ja som si len sám sebe pohrozil. Holy. Ja si idem asi pre nitro a kašlem na to. Mám nitro. Kamošak som druhý. Hinten mám bombu už koľko? Hinten má bombu. Ešte ani raz som nemal bombu. Oni ju nebudem mať. Kámo, on ma skoro trafil. Tou jeho bombičkou. Go, no. On je tam. No, please don't. On je tam, či je tu nejaké. Kamošek, on ju má koľko? On zamrzol? Asi áno. Kámo, mne sa lagala hra. Ideme cez vodičku. Umiem nám auto. Really, že on sa sekol. O čo sa stavme? Utečte od bomby. Však a prečo som druhý? Však on tu už má aj minútu. Kamaráde. Však toto je voľná hra normálne. Ja sa vám ozvem, ak ju dá komu inému dá.
No, netrvalo to dlho. A už ho mám hinten. Dobre, ja tu takto idem. Prosím, počkajte. Kamo, si robíš srandu, že skončila hra. Ja som bol druhý. Olena, 505, nice. Späť do garáže ideme a ideme znovu. Hádam, tam znovu nebudú nubovie. Dobre, takže ideme znova hrať bombu. Nice, už ideme hrať. 3, 2, 1. Prosím, že nemám bombu ja. Chvála Bohu, majú hinten. A znova táto mapa, však táto je dobrá docela. Tu mám jeden boost. Jaj! Ale ako neuškodí boost. Kamu však ten tam má bombu. Hádam znovu nezamrzne. Dobre, ten sa aspoň hne. Oh my god, skoro ma trafil. Kamaráde, ideme na to. Ja on sa približuje ku mne. Ale však nemáš šancu. Nemáš šancu. Ja aj tu nemôžem. Bombičky idú padať. Dik more bomba. Dik more bomba. Aj. To je bombička Rakusienka? Nie, dobre. Ocitol sa mi pred očami, tu dám jump. To jump nebol. Zrobíš srandu. Ja som mal pred chvíľou pocit, že je za mnou. Neviem prečo. Kamaráde, ideme na to. Swag. Však on to má už koľko? Minútu? Jump? Kamož, ten bol dobrý. Prečo som tretí? Tam je. Ja mu takto pôjdem naproti. Že, elo. Dobre, na ročky. Bavte sa, bomby, idem na to. Hola, hello. Bože. Fakt ja netrafím ani tohto? Idem na áh. Lebo áh je áh. A ja idem za áhom. Je to on, draj. Ja som to mal len 20 sekúnd. Tak ako nice. Kamaráde, poď. Prečo som 5? Ja som 4. Mám bombu. A prečo ja? Prosím, počkajte. Dobre, hra sa skončila. Čiže ďalšie 4. miesto som získal. Nice. Takže idem späť do garáže. Nice. Ako very nice. Dobre sme si zahrali. A ja sa s vami lúčim. Dámy a pánové, nezabudnite dať like a odber. A vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ cus.